What's that sound? I make a few steps and I'm falling the ground. It's a long shot, but darling, couldn't love anymore. Come on, come on. Hey baby, give it a try. I can find an answer if you wanna know why. I know I'm a nervous, give another play to the song. Come on, come on. If we spend the night out, I will tell if we spend the night out. My by sme stále chceli chodiť v tých galošách, v tých gumakoch a neviem čom, skákať a zrazu ľudia prídu a povedia, hej, buď dospelý. Čo si, decko? Správaj sa nejak. To znamená, že keď už som dospelý, tak už nemôžem skákať do hmaky, to znamená, že musím absolvovať všetky tie veci, tie opasky, vesty, kufrik a proste to som dospelý. Ako definujete dospelosť? To, že máte auto, že máte prácu, že zarábate, že máte byt, že... Čo to definuje? Alebo čo definuje, že som rodič? Predpokladám to, že mám dieťa. Ale nedajte mi za pravdu, ak sa mýlim. Stačí mať dieťa na to, aby som bol rodič? Kto som? Lebo ja tu teraz stojím, niečo vám hovorím a rozmýšľam, prečo to vlastne robím. OK. Zrazu predstavme si situáciu, kde človek v škole zrazu príde mu nejaký nový spolužiak, chalanovi príde chalan spolužiak a on zistí, že sa mu asi páči. Ups, kto som? No lebo spoločnosť príde automaticky mu oblieka smoking, nie. Zrazu západňarská spoločnosť príde a tvrdí dokonca, že ak sa ti nepáči chlapec, ale dievčata, tak to nie je normálne. A teda kto som a čo definuje, že čo som? Takže ak je to tak, aj nás si teda ľudia všímajú a že nejak evidujú, že počúvaj, že čo robíš so sebou, lebo si ti zmenil slovník, sa toto stalo, že na čo sa ty pozeráš, že takéto veci z teba idú. Alebo že wow, na čo sa ty pozeráš, že takéto veci z teba idú, ja chcem byť ako ty. Mesiac odráža slnko. No napriek tomu nie je slnko. A to je ďalší paradox. Že zrazu odraz nikdy nebude tým, čo odráža. Kópia nikdy nebude originál. To, že sa nestane slnkom, neznamená, že robí zlú vec. Robí dobrú vec, lebo odráža slnko. Ak chceš byť dobrák, mám pocit, že každý z nás tu chce byť dobrý. Ak chceš byť dobrák, naozaj v tebe vidno dobro? Naozaj odrážaš dobro? Alebo je to odvrkovanie, je to ohováranie, je to pomstychtivosť, je to hnevlivosť, je to... Nemôžeš byť
ak sa nepozeráš na dobro. Mesiac by si nikto nevšimol, keby na ňo nesvietilo slnko. Povedzte mi, prečo nás nezaujímajú iné veci tam hore, tie satelity a teda, lebo sú príliš málo na to vyzražené slnko, ale koľkokrát ja proste idem a úplne červený mesiac a hovorím si, wow, mesiac, ty si super. Ale on je super iba vďaka slnku, ktoré odráža. Bez neho nemá význam. Má samozrejme, hej, na príliv, odliv, na zemi a teda, ale v tomto koncepte nie. To znamená, ak si kresťan, ak si budhista, naozaj v tebe vidia Boha, vidia v tebe Budhu. Ak si zastancom Smeru, naozaj v tebe vidia Fica. Ak si z Barzy, ak si z Gvozy, ak si z Bilibanov, ak si skade, naozaj to z teba vidno? Že patríš ku tej škole? Nie je úlohou stať sa dobrom, ani stať sa Bohom. Si človek a ostaneš človek. Otázka je, aký? Človek, ktorý odráža čo? Ľudia sa navzájom sledujeme. Neviem, či poznáte Nike, ale tam je I'm watching you. Proste my sa sledujeme neustále. Otázka, čo zanechávaš? Si niekto, za kým sa otočia, lebo žiariš? Si taký, si taká, že chcú byť ako ty? A ak áno, tak prečo? My ľudia odjak živa hľadáme svetlo. Ale ak ho ty chceš odrážať, tak sa najskôr musíš pozerať. Našiel si svetlo? Ak áno, čo je? Čo to je to svetlo? Ak si nenašiel, tak ho hľadaj. Should have said that it's the very moment that I wish I could take back. Sorry for the person